stačí v tvojom byte za 100 ladí. Miro Čížek, majster sveta a potom zmizne jak raketa. Miro Čížek, polhodinový manžel, spraví ti to hneď, aj keď nemáš aniel. Zásuvky, dlažby, panty, skrine, Čížek to dá v každej krajine. Polka hodiny tomu stačí, v tvojom byte za 100 ladí. Miro Čížek, majster sveta a potom zmizne jak raketa. Miro Čížek, polhodinový manžel, v každom byte, dome, chalupe aj panel. Žiadne výhovorky, žiadne reči, Čížek ti pomôže, aj keď všetko tečie. Miro Čížek, superhrdina z Monterok, v jeho kufríku nájdeš celý rok.